crazy shit I did. Here coming back around. You know I'm not backing down. They can't love that cat sound. So much shit might black out now. One on one can't last one round. Nigga that wanna see me down. Zlé ráno, ako si sa vyspal, kulalo? Po piči. 4 hodiny som spal, alebo tak. Energy. Čo ďalšie? Čo ďalšie? No tak teraz sme v Lučenci sa nachádzame. Za pol hodinu nám ide vlak a potom no guta z kapinačky a tak. Za kamerou Yuki, ako si sa dneska vyspal? Po piči. Choď, Takže už sme ready, sedíme vo vlaku. Čaká na plná cesta pred sebou. Ja zomieram, Šinikami zomieram. Ako sa tešíš na koncert? Po piči, tak myslím si, že tam akože je to v nedeľu. Takže uvidím, že koľko tam akože príde ľudí, ale tak myslím si, že to bude po piči. Ale to rozbijem, idem to tam rozjebať. Nachádzame vo Zvolene, je 7:30 ráno, ideme si o polnočku kúpiť a čo je zatiaľ my ďalšie nigami nejaké otázky. Čo dnes Blava zažije? Underground, jedným slovom, proste underground, čistá undergroundová showka, ideme to tam proste rozjebať, budú tam super ľudia, bude z toho aj vlog, takže bude to čistý underground. Plánuješ tento rok ešte nejaké koncerty? Akože, hej, chcel by som akože určite aj, no hlavne mimo Lučenca by som chcel, ideálne mimo zo Slovenska. Hej, chcel by som určite, len uvidíme, že aké možnosti sa naskytnú. Bude tento rok nejaký projekt? Hlava. Hej, bude ešte jeden mixtape alebo album, niečo možno také na koncu roku. Prečo si dal pseudonym Yuki? Má to nejaký význam? Hej, má, lebo je to taká pičovina. Keď som mal 14, tak som si vymyslel proste meno. Ja som proste, už som bol z toho v piči, išiel som do chladničky, otvoril som chladničku a aby som zdochol, že proste vtedy mi to napadlo, že Yuki. A má to aj význam, potom som zistil vlastne, že má v japončine význam ako sneh. Potom máme túto kerku, lebo však Yuki. A ja som narodený v decembri, mám rád zimu, jesem všetky tieto kokotiny, takže hej no. Shoutout Lučenec, hlavne Vajanska. Shoutout Shinigami, RT, Young White Freak. A shoutout všetkým, čo robím tie hudbu, čo podporujú, čo cenia. Ďakujem, že ste tu pri mne. Underground. Tričko. Ako baňa, more. Vieš, žena má taký ďalník. Tričko. Pôjdem do Blavy, hneď vystúpi. No. To chce dosť. Ďalník prefackujem. Už o hodinu točím geco. Po dlhej dame, po dlhom onom navigovaní, tuto pán Šinikami nevie navigovať. Aký kokot našiel ten klub? Vyjebanec. Nemám Wi-Fi, samozrejme dáta ani kedy, takže je v Lučencach, ale našli sme to už a od 7. tu. Kurvy, volajte, píšte. Nemáme... Kali Vajančania, sme proste prišli sem do začali sme robiť zlobu. Nás odfotili takto, sme v base, ideme do basy. Free Yuki, free Shinigami. Karlo, shoutout, som ako ty, vidíme sa, či čo. No, tak teraz v takomto počasí ideme točiť klip. Teraz na náhrade a klip Zoom, takže sa máte na čo tešiť pokoj. Sa 17.30 nakoniec zvukovka, sú tu feláci. Všetci točíme tu. Crazy. Prečo kameruješ? Čo máš? Wow, to je zaujímavé. Stokare. Tebe jebe, Čo je? Pivnica do piče. Kebab, ani to nevidno, iba to, to vidno.
Nevadí? Co je?